AI versus Andra. Kto z nás vie lepšie kresliť so svetlom? Musíme vytvoriť fotku, kde sa maluje so svetlom, aby to vyzeralo čo najlepšie. Najskôr som si musel všetko poriadne nastaviť, nech to funguje. Prvýkrát som malovala so svetlom, takže prvá fotka tak aj dopadla, ale nevzdávala som sa a chcela som spraviť svojich klonov. No, to nedopadlo moc dobre, ale našla som prskavky. Neviem, či boli po záruke, takže keby čo si volaj hasičov. Tu som trošku nevedela, že čo mám robiť, ale vynašla som sa a potom som s tou prskavkou nejako hýbala. Tej fotky nedopadli nič moc, tak som sa vrátila radšej ku svetlu. A teraz prichádza na rád umelá inteligencia. Na schvál som spravila fotku, ktorá nie je úplne najlepšia, aby sa trochu potrápil. Napísala som ich spraviť fotku, kde sa maluje so svetlom a nech použije svoju kreativitu. Poďme na výsledok. Keď sa pozerám na tú AI, tak v prvom rade to nevyzerá moc ako ja. Ďalšia vec je tá, že tie čiarky mali byť asi z prskavky, ale z toho, čo som skúšala, tak keby toľko čiar spravím s tou prskavkou, tak to je jeden veľký výbuch. No a moje fotky. Na to, že som to robila prvýkrát a robila som to sama, nemohla som sa hýbať popri tom, toto je absolútne perfektné. Shodnotila by som to len tak, čo moje asi lepšie. A počula som, že takéto fotky sa dajú odfotiť aj s telefónom. Takže ak chceš na to návod, lajkni toto video a do komentárov mi napíš tohto smajlika.